Vitajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Komárno a okolie. V prvej časti otvárame jeho poznávanie letom zo západu na východ, popri Dunaji ponad okresné mesto Komárno. Popri hraničnej rieke sa zvezieme až po najvýchodnejšiu obec okresu Kravany nad Dunajom. Po pravej strane, na druhom brehu Dunaja, sa rozlieha Maďarská republika. Komárno nás zo západu privíta dvojicou mostov. Bližší cestný most Monoštor bol otvorený len pomerne nedávno, v septembri 2021. Je najvyšším mostom na celom toku Dunaja. Susedný železničný most stojí od roku 1955. Poloha Komárna pri sútoku Dunaja a Váhu toto mesto predurčila ako slovenskú veľmoc lodnej dopravy. Práve prelietame ponad prístav a jediné lodenice na Slovensku. Lode sa tu vyrábajú už od roku 1898. Medzi prístavom a Dunajom leží Alžbetin ostrov so záhradkami a malebnými vilkami. Za lodenicami na ľavej strane postupne uvidíme bašty označené rímskymi číslicami. Tvoria súčasť rozsiahleho systému opevnenia Komárna, najväčšieho v celej strednej Európe. Jeho vonkajší obvod vrátane pevností na maďarskej strane je 15,5 km. Vľavo, v najsevernejšom cípe opevnenia stojí najväčšia a najzachovalejšia bašta 6. Tá je zároveň sídlom expozície rímskeho lapidária. Vpravo vidíme pôvodný Alžbetin most do maďarského Komáromu z roku 1892. Letíme aj ponad nádvorie Európy s unikátnymi budovami prezentujúcimi architektúru 45 krajín starého kontinentu. Vpravo pred nami zreteľne vidíme srdce komárňanského opevnenia. Veľkolepú novú pevnosť a za ňou menej nápadnú starú pevnosť so zatrávnenou strechou. Za ňou si všimneme strategický sútok Dunaja a Váhu. Práve v jeho okolí od 16. do 19. storočia vyrástli všetky stavby monumentálneho fortifikačného systému mesta. Prežili nájazdy Turkov, nezlomili ich stavovské povstania, odolali aj napoleonským vojnám. Svojou veľkosťou a zachovalosťou je tento systém unikátom nielen na území bývalého Rakúsko-Uhorska, ale aj v celej Európe. Hoci samotné mesto už vidíme ďaleko za chvostom nášho lietadla, práve z diaľky najlepšie vidno, že Komárno na slovenskom a Komárom na maďarskom brehu Dunaja sú jedným mestom, ktoré rozdelila až štátna hranica prvej Československej republiky. Podobne ako rieka Dunaj nás pri našom lete sprevádza aj Dunajská cyklotrasa. Vedie pozdĺž ľavého brehu Dunaja. Dunajská cyklotrasa je súčasťou medzinárodnej diaľkovej cyklomagistrály Eurovelo 6. Tá vedie naprieč Európou od francúzskeho pobrežia Atlantiku pozdĺž riek Loira, Saone, Rín a Dunaj až do rumunského mesta Konstanta na pobreží Čierneho mora. V diaľke pred nami sa rozlieha obec Iža a vpravo ešte pred ňou pri brehu Dunaja vidíme zvyšky vojenského tábora dýchajúceho historickou slávou Rimanov. Tábor Kelemantia bol jediným na ľavom brehu Dunaja, ktorý bol strategickou riekou už za čias Rímskej ríše. Vytyčoval severnú hranicu impéria, známu ako Limes Romanus. Od roku 2021 je rímsky tábor zapísaný v zozname pamiatok UNESCO. Samotná obec nás víta pamätníkom a reformovaným kostolom. Čaro tunajšej bohatej histórie môžete spoznať aj v Rímskom a národopisnom múzeu. Po našej ľavej strane neprehliadneme najstaršiu sakrálnu pamiatku Iže, kostol svätého Michala Archaniela z 18. storočia. Pamiatkou na niekdajšiu tureckú nadvládu je dodnes funkčný oblúkový kamenný most. Je ukrytý medzi stromami priamo pred nami. Východne od Iže sa nachádza unikátna prírodná lokalita zaradená do Európskej sústavy chránených území Natura 2000, Bokrožské Slanisko. Vidíme ho na ľavej strane. Toto jedinečné územie sa vyznačuje veľmi slanou pôdou a na ňu naviazanými vzácnymi druhmi rastlín a živočíchov. Akýsi ostrovček života slanomilných druhov uprostred obrábanej poľnohospodárskej pôdy. Vzácny je i preto, že slaniská sú typické pre prímorské oblasti a vo vnútrozemí vznikajú len zriedkavo. Letíme približne 10 km východne od Komárna. Od okresného mesta sme leteli aj mierne na juh.
Južnejšie to však už na Slovensku nepôjde. Pred nami sa rozliehajú Patince, najjužnejšia obec našej krajiny. Upriamme však našu pozornosť pred lietadlo na pravú stranu. Stredom Dunaja vedie štátna hranica a najjužnejší bod Slovenska leží uprostred jeho koryta. Na brehu Dunaja sa nachádza aj tabuľa označujúca najjužnejší bod na súši. V najjužnejšej obci nájdeme aj najjužnejší kostol Slovenska. Je ním kostol svätého Vendelína, pôvodom románska stavba z 13. storočia. Vidíme ho na konci obce po našej pravej strane. Priamo pred nami vidíme termálne kúpalisko, kúpele a wellness Patince. Nachádzame sa v oblasti s najväčším počtom slnečných dní na Slovensku. Táto kombinácia vytvára ideálne podmienky na letný relax pri vode. Liečivú silu tunajších termálnych prameňov poznali už rímski legionári. Kúpalisko a kúpele vznikli na miestach pôvodného rímskeho kúpeľa. Ponad Virtské jazero prelietame priamo nad dedinku Virt. Obzrime sa však ešte dozadu. Virtské jazero nás svojím tvarom zaujme aj z tejto strany. Týmito miestami kedysi tiekla rieka Žitava, ktorá hneď vedľa obce ústila do Dunaja. Akousi spomienkou na Žitavu, tak je práve Virtské jazero, ktoré ostalo jej mŕtvým ramenom. Ak sa pozrieme na pravú stranu v smere letu, zistíme, že názov Žitava sa zachoval aj v názve miestnej časti susednej obce Radvaň nad Dunajom. Nie náhodou. Leží predsa nedaleko ústia starého koryta Žitavy do Dunaja. V Žitave stojí aj pamätník žitavského mieru medzi Osmanskou ríšou a Habsburskou monarchiou. Po pravej strane už vidíme aj samotnú Radvaň nad Dunajom. Podobne ako pri susedných obciach, aj história osídlenia tejto lokality siaha do doby bronzovej a jej územie poznali aj Rimania. V minulosti boli obyvatelia vychýrení rybári či mlynári. Známymi lodníkmi, ale hlavne mlynármi, boli aj obyvatelia susednej obce Moča, ku ktorej práve letíme. Mlynárstvo bolo v Moči významným remeslom. Fungoval tu mlynársky cech a do roku 1945 fungovalo na Dunaji v okolí obce až 18 vodných mlynov. Tunajší ľudia sú na svoje historické a kultúrne dedičstvo patrične hrdí. Miestna folklórna skupina Vadvirák približuje verejnosti miestne ľudové a mlynárske piesne v tradičných autentických krojoch. Oživuje však aj bývalé remeslá a tradície, ako je pranie na Dunaji, žatva, vinobranie či všade prítomné mlynárstvo. Moču máme práve na pravej strane. Obec je domovom pre približne 1100 obyvateľov prevažne maďarskej národnosti, hlásiacich sa k reformovanej kresťanskej cirkvi. Na pravej strane vidíme tunajšie pamätihodnosti. Napríklad obecné múzeum, kostoly, nesmie chýbať mlyn, ale aj tzv. Bránu do Európy. Drevený pomník s vyritými erbmi obcí Moča a Šuto. Symbolizuje spolupatričnosť obcí na oboch stranách Dunaja. Naznačuje myšlienku spisovateľa a rodáka z obce Ferenca Nehéza: Dunaj nemôže byť hranicou, iba mostom, ktorý spája brehy Dunaja. Moča je známa aj svojimi výbornými vínami. Skoro každá rodina pestuje vinič a vo vlastnej pivnici vyrába znamenité víno. Vpravo na maďarskej strane Dunaja nám už dlhšiu dobu robí spoločnosť pomerne dominantné pohorie Gereče. Najvyšší vrchol Naď Gereče sa vypína v nadmorskej výške 634 metrov. Podľa tej síce nejde o vysoký vrch alebo pohorie. Jeho dominancia vyplýva najmä z nízko položeného okolitého terénu. Hladina Dunaja v týchto miestach leží v nadmorskej výške približne 104 metrov. Kým priletíme k ďalšej obci, môžeme sa pokochať očarujúcimi vodami Dunaja priamo pod nami. Pri pohľade dozadu na jeho podmanivú hlbokomodrú farbu možno vytušíme, odkiaľ zobral inšpiráciu Johann Strauss na jeho svetoznámy valčík na krásnom modrom Dunaji. Vľavo v smere letu už zreteľne vidíme obec Kravany nad Dunajom. Ako prvú si všimneme drevenú rozhľadňu vľavo pod nami. A hneď vedľa nej na okraji parčíka pôvodne románsky kostol mena Panny Márie z 13. storočia.
Na pravej strane vidíme aj prístav, odkiaľ do susedného Lábatlanu v Maďarsku premáva počas letnej sezóny aj prievoz. Kravany nad Dunajom sú známe aj ako dedina kaštieľov. Pohľadom vľavo za nami v Kravianskom parku zbadáme jeden z nich. Spomedzi významných stavieb nájdeme v obci ešte 2 kaštiele a 2 kúrie. Ako ste už postrehli, stáčame sa naspäť a letíme spoznávať krásy ďalších obcí okresu. Obzrime sa však ešte na chvíľu dozadu a vychutnajme si posledné nádherné panorámy Kravian nad Dunajom. Malebnú dedinku lemuje vpredu Topoľová alej. Z druhej strany ju obmývajú podmanivé vody našej najväčšej rieky. Už ho síce vidíme len z diaľky, ale lákadlom pre návštevníkov obce je aj romantické pobrežie s prekrásnymi plážami a náučným chodníkom. S romantickou predstavou dunajských pláží túto epizódu končíme. Môžeme však ešte na chvíľu zavrieť oči a predstaviť si obrovské zapadajúce slnko a jeho oranžové lúče odrážajúce sa od pokojnej hladiny Dunaja, sprevádzané šumom lístia a tichým žblnkotom jeho vôd. Naše objavovanie krás okolia Komárna bude pokračovať preletom okolo ďalších malebných obcí okresu, či ponad mozaiku polí, lúk a viníc v ďalšej časti seriálu 360 stupňových leteckých videomáp.